Ja si myslím, že my v Európe nemáme inú alternatívu, ako spolupracovať a prežiť to efektívnym spôsobom. Takže ja som presvedčený Európan, aj keď vidím veľké nezrovnalosti a nedokonalosti v európskej politike. A myslím si, že všetci by sme mali urobiť maximum preto, aby sme napomohli aj politickým silám v Európe, aby tá spolupráca bola efektívnejšia. Ja veľmi dúfam, že všetky naše výdobytky ostanú zachované. Myslím na euro, čo je veľmi dôležité, myslím na schengenský priestor, čo je tiež veľmi dôležité, a myslím na všetky iné formy európskej spolupráce. Nie je to jednoduché v súčasnej dobe, pretože vidíme, aké útoky, aké prvky nestability sa tu znášajú, ale alternatíva k spolupráci neexistuje. A myslím si, že tento kongres chce práve znásobniť to pozitívum a to pozitívne vyžarovanie z politických strán alebo z centra politických strán pre občanov, že je tu šanca, je tu nádej, len treba podporiť aj vo všetkých parlamentných a iných voľbách stabilné a vypočítateľné európske sily.